Ja neviem, okolo 15 €. Ježišmária, to je strašne veľa. No, tak... Tak nie. OK. Tak nie, ďakujem. Dovi. Potrebujem taxi do piče skurvenej. Môžeš do piča, tak. Koľko? 23, 24. Vôbec netuším, čo mi hovoríte, akože. To je nejaká adresa, či čo to je? ešte raz, počkajte. Sekunda. Šéfe, z Golf Chalet do Golf Chalet. No, dobre, posielam bieleho Yetiho, dovi. Mohol som ísť do tunelu, no. Musím sa tu točiť ako koko teraz, tam musím ísť aj tam to. Strašne veľa. To je strašne veľa, 15 €. No piče, ale kamelku, za 2000 to je v pohode. Tak keď už sme detský taxík, tak poradne, ne? Ešte raz, odkiaľ kam? Do Zdona, Smokosca, do apartmenta, tam je to 900. Dobre, voláte do Bratislavy, hej? Ne. Skúste mi ešte povedať, že čo tam vidíte ešte, lebo ja vôbec netuším, kde ste, ty kokos. A tak veľký strom. Veľký strom, okej. Taxi Bratislava, dobrý deň. Večer. Deň, Slnka. Ty svinia ušatá, hen, jedna, druhá, cez prechodci ide, more panička, ty kokos. Áno? Dobrý večer, taxislužba, ste padli z linky. Aha, padol som z linky. Sibírska. Dobre, čakám. Dobre, máte sa pekne. No to je ureštaná opica, ty kokot. Môžem poprosiť taxi na Milčičovú 60? Ešte raz, jaká ulica? Milčičová 60. Milčičová 60. Mali, a kam pôjdete? To je zástavka a pôjde na Stavarsku 40. Na Stabarsku 40. Dobre, malý moment, počkajte mi na linke, dobre? Zistím. Áno, čakám. Áno, prosím. Dobrý deň, Star Taxi, o 2 minútky som u vás. Zle voláte, ja som Markíza. Ježišmária, pardon. OK, sorry, máte sa pekne, vidíme sa zajtra. Majte sa. Kurva, ak pôjdeš pešo do piče. Dvojkrižnú, no do toho Kurvinca. Do toho Kurvinca, malý moment, počkajte mi na linke, zistím. Viete kde, ne? Do Kotvy predpokladám, že? Do Kotvy, no. Drb, ty koko, jak najebal. Dobre vás bude čakať. Šipová 2 to bolo, hej?